Tak, mhm, dobre. Tak ja vás tu teda dnes všetkých vítam. Ďakujem, že ste si našli teda čas a že ste sa pripojili na tento workshop a teda pozdravujem aj tých, ktorí tu momentálne nemôžu byť a budú si to pozerať zo záznamu. Neviem teda iba teraz, keď tu pozerám na tieto mená, či ste tu tí, ktorí vlastne s nami odchádzate v sobotu na Island. Takže ak áno, tak len prosím vás, mi dajte dole reakciu, aby som vedela, že či teda je tu niekto, kto odchádza s nami v sobotu. Myslím, že nebude. Nie. Aha, ale má tu Jakub. Dobre, čau Jakub. Inak samozrejme, že som vás chcela poprosiť, aby ste si zapli kamery, aby som to teda nerozprávala na čierne obrazovky, ale ak to nie je pre vás komfortné, tak samozrejme vás do toho nebudem tlačiť a toto má byť o nejakom príjemnom strávenom čase, takže nech ste kdekoľvek, nech je vám dobre, ale zároveň chcem vás poprosiť, aby to naozaj nebolo o tom, že ja sa tu keďže som to chcela urobiť interaktívne, tak aby som sa nerozprávala s túto čiernymi iba obrazovkami, tak aspoň aby keby sa vám dalo dole, je také, že react, asi to poznáte všetci Zoom, takže buď nejaké reakcie, alebo potom píšte do chatu. Dobre? Takže zo pár takýchto krátkých organizačných vecí. A teda moje meno je Kristína Domáňová. Na Islande som žila pred 10 rokmi, kedy som tam založila slovenskú školu. A teda pracovala som tam v islandskej rodine ako operka, starala som sa o dvoch malých vikingov a bývala som teda v islandskej rodine. A moje pôsobenie, alebo to, prečo som odišla na Island, bola láska k islandskej hudbe a k literatúre, o ktorej sa teda dnes budeme aj rozprávať. Na úvod by som asi povedala, že ja som nič z toho, čo sa vlastne pred tými 10 rokmi stalo, neplánovala. Ja som si prišla na Island oddychnúť, ale ako sa hovorí, že to, čo nosíte v sebe, si so sebou teda prinesiete kamkoľvek idete, takže napriek tomu, že som si teda dala akože rok oddychu, tak už v novembri som vlastne začala učiť v slovenskej škole. O školstve sa môžeme samozrejme potom rozprávať. Ak budete mať nejaké otázky, tak ja ich veľmi rada zodpoviem, ale tento workshop chcem trošku zamerať na to, najmä pre tých ľudí, ktorí teda s nami budú odchádzať, aby ste si trošku dokázali tú islandskú kultúru navnímať aj cez tú literatúru, pretože je to jeden z pilierov. Takže ja som si tu pripravila, ja nemám rada PowerPointové prezentácie, ja mám veľmi rada pojmové mapy, takže iba v skratke, aby ste vedeli teda, že o čom sa dnes budeme rozprávať. Dotkneme sa určite teda toho školstva, ja vám teda potom, ale toto skôr chcem nechať už na vašu režiu, takže ak vás budú zaujímať nejaké veci, tak samozrejme vám rada zodpoviem, ale určite sa dotkneme prírody, tej literatúry cez pre mňa taký ich najzákladnejší pilier a to je pokora. A potom by som vám rada odporúčila nejaké knižky a potom uvidíme, že čo. Dala som si to ešte jeden taký bonus, tak uvidíme, že k čomu sa dostaneme. Na Islande funguje také pravidlo, že príroda je šéf. Neviem, teda asi tí, ktorí ste tu, ste teda na Islande ešte neboli, ale naozaj príroda je niečo, čo ovplyvňuje každodenný život a ovplyvňuje to naozaj, potom sa to samozrejme premieta aj do hudby, do literatúry, do tvorby, pretože naozaj tá príroda je tam ešte taká silná, že ovplyvňuje teda všetko. Ja som si tu dala aj takú malú poznámku elfovia, lebo to je, keď sa bavíme o literatúre, tak ono sa to nedá nespomenúť, pretože naozaj Island je známy ako keby tým, že tam žijú elfovia. Oni ich nevolajú elfovia, oni ich volajú skrytí ľudia a teda majú tam nejakú takú nejaké také delenie týchto skrytých ľudí, že sú to trolovia, elfovia a majú na ne rôzne pojmy. A tuto takisto chcem povedať, že toto je niečo, čo ja nerada generalizujem. Hej, že naozaj stretla som sa na Islande s ľuďmi, ktorí, akože keď som sa ich na to pýtala, lebo tak samozrejme je to taká zaujímavosť, tak odpovedali, že samozrejme, že akože o tom nie je pochyb, že samozrejme, že sú tam a niektoré proste aj veci, ktoré ovplyvňujú tam chod štátu, tak sa občas odvíjajú aj od elfov, čo možno u nás v Európe môže znieť akože šialene, ale pre nich je to akože dennodenná taká záležitosť. Um,
A potom samozrejme som sa stretla s Islandianmi, ktorí mi povedali, že snáď na tieto hlúposti neverím. Že samozrejme, že neexistujú. Čiže samozrejme aj na Islande, hej, teraz nebudeme tvrdiť, že všetci, celá krajina verí na elfov, pretože to nie je pravda. Alebo tak ako asi v každej krajine, každý tam má nejakú tú vieru v niečo, takže len toto zase chcem dať možno na pravú mieru, lebo často sa Island veľmi glorifikuje, veľmi sa o ňom hovoria nejaké veci. A ja som rada, keď sa tie veci pomenovávajú tak napriamo, že naozaj človek, ktorý tam žil, vám trošku povie tak inak. Takže áno, určite veria a áno, určite neveria. Čo je však zaujímavosťou, a teraz vám skúsim ukázať link, je, že majú školu. Majú školu, kde sa o týchto elfoch učia pre tých ľudí, ktorých to zaujíma. Teraz neviem, že či vidíte moju zdieľanú obrazovku. Áno, áno, vidíme. Dobre, ďakujem. Takže nájdete si na elfschool.com. Sú tam rôzne vyjadrenia, príbehy a teda je jeden pán, ktorý to vyučuje a môžete sa teda do tejto školy prihlásiť, ak by vás to zaujímalo. Ja som veľmi chcela, aby sme sa išli do tejto školy pozrieť, keď tam budeme so študentmi, takže uvidíme, že ako sa nám to podarí, ale určite ja to vnímam, že je to niečo, čo je veľmi zaujímavé. A to súvisí aj s tým môjim ďalším pojmom, ktorý tam bolo, že pokora. To je niečo, čo mňa fascinuje na Islandianoch, že akú majú úctu a pokoru nielen k tej prírode, ale napríklad presne aj k tomuto, hej, že dokážu to navnímať tak inak. Že jednoducho môžeme si o tom myslieť, čo chceme, ale oni majú tú pokoru k tomu, že k tej mystike, k tomu niečomu, k tej magickosti, že nie je to také, že sú nejaké ultimátne vyjadrenia, ale toto je niečo, čo ma veľmi fascinuje na tej krajine. A, a čo som si aj tak zobrala do svojho života, ktorý vlastne že táto pokora začala taká tá iná prežitá, potom ovplyvňovať môj život aj v mojich ďalších oblastiach. No a teraz by som chcela, aby sme sa trošku tak preniesli na ten Island s, s jedným videom, pretože všetko je teda samozrejme ovplyvňované tou prírodou, ale hudba je veľmi, veľmi úzko spojená so všetkým, pretože hudba je neodmysliteľnou súčasťou, dennou súčasťou Islandianov. Takže ja by som vám teraz rada pustila jedno video a je to najznámejšia islandská uspávanka. Je po islandsky, takže asi nebudete rozumieť, ale bude súvisieť potom s literatúrou a s jednou ukážkou. Takže len ja neviem, že ako to bude teraz so zvukom, tak ja verím, že to bude dobre počuť. Daniela, prosím ťa, ako to bolo včera, keď ste púšťali nejaké videá? Um, Renátka vyšla zo svojej prezentácie a pustila nám to ako keby priamo z linku YouTubeovského. A A bolo vtedy to to v poriadku? fungovalo. Mhm. Dobre, dobre, tak ja to skúsim takto. Počujeme iba, teda vidíme iba obrázok, ale nevidíme zvuk. Dobre, skúsim to pridať ešte takto. Neviem, či to teraz bude lepšie. Zatiaľ iba také intro, tak neviem, že či to počuť. Ale som počuť, že pár tónov, ale nie. Môžeme to urobiť tak, že dáš link do chatu a že každý si to vlastne prehraje cez svoj počítač. Dobre, tak to urobíme takto. OK. Um, Mhm. Takže dobre. máme to všetci v čete, takže každý si to pustíte, prosím, vo svojom počítači, len si vidím, že máte vypnuté zvuky, takže to je v poriadku. Takže za pár minútiek sa tu objavíme.
Sme späť. Sme späť. Dobre, ďakujem. Iba mi prosím vás hoďte reakciu, že či teda môžeme pokračovať a či ste si vypočuli tú pieseň. Dobre. Ďakujem. Dobre, dobre. Nechcem teraz veľmi zasahovať do nejakých iných vecí, lebo táto ukážka bola práve preto, aby ste sa dokázali navnímať na tú literatúru. A hneď by som vám teda rada prečítala jeden úryvok od môjho najobľúbenejšieho autora, o ktorom sa dneska budeme veľa rozprávať, o Jónovi Kalmanovi Stefansonovi. A tento úryvok je z knihy Príbeh o Auste. Vstúpila do kužeľa svetla. Ľavú ruku zľahka položila na otcovo rameno, veľmi ľahúčko. Vlastne to nebol ani dotyk, len motýľ. A potom začali spievať.
Helga nemala silný hlas, na rozdiel od otca, no mal v sebe lyrickosť a čosi jemné, takmer krehké, takmer bolestné. Ako by v sebe nosila skrytý žiaľ. Sigvaldy ju nikdy nepočul predtým tak krásne spievať. Pieseň o smútku života. Nezdalo sa, že ju jeden z bohov držal v dlani? Patrila vôbec do nášho sveta, keď spievala? Sigvaldy prehltol. Znova a znova. Oči sa mu zaliali slzami. Od šťastia, od strachu, od úzkosti. Ničomu nerozumel, ničomu na svete. Helga spievala prvý hlas, hlas jej otca prúdil tesne pod ním. Jej ruka spočívala na jeho pleci ako krídlo a pravú nohu mierne vysunula pred ľavú. Jej úzke šaty sa napli a ešte výraznejšie počiarkli zasnenú, neodbitnú krivku jej tela a veľké prsia plné mlieka. Spievala. Sigvaldy počul tiché vzdychy. Také to teda je. Toto je pocit, keď zažiješ niečo, na čo nikdy nezabudneš. Všimol si, ako sa podaktori muži očarene dívali na Helgu. Hľadeli na ňu vzrušení, uctievajúci, žiadostiví, dvaja mali potvorené ústa. Spinkaj dlho, spinkaj krásne. Z nejakého dôvodu Markus prestal spievať aj hrať, len čo Helga začala spievať poslednú strofu. Spustil ruky, sklonil hlavu, sedel predklonený s privretými očami, kým jeho dcéra sama dospievala strofu do konca. Stratila sa v speve. Báseň ju úplne pohltila. Splynula so žiaľom, ktorý v sebe niesli tieto slova. Zmenila sa na žiaľ. Spinkaj dlho, spinkaj krásne. Neprebuď sa predčasne. Zistíš, že v živote čakajú úskalia, kým deň pomaly zhasne. Že ľudia milujú, strácajú, plačú a žialia. A táto posledná strofa bola vlastne tá, ktorú ste počuli, tú poslednú, ktorá bola vlastne v tejto piesni. Toto je tá posledná sloha. A toto je to, ako sa vlastne hudba a literatúra prelínajú. A pre mňa je islandská literatúra, ako som aj v tej takej dokrútke tam hovorila, že je niečo, čo ma veľmi zmenilo a naozaj to ovplyvnilo môj život, pretože ja stále hovorím, že, a hovoria to aj mnohí, že ak čítate Jona Kalmana Stefansona, tak delíte život pred knihami Jona Kalmana Stefansona a po. Čiže naozaj to, keď prečítate si jeho diela, on má v sebe úžasný dar, ako pretaviť do tej literatúry tak mnoho ako keby tých pohľadov na život, alebo presne to tak nejako dokáže spojiť a podať tak poeticky, ako to bolo v tom videu. Že napriek tomu, že ten život je drsný, dynamický, často je jemný, krehký, bolestivý a v tom sa ako keby, že dokáže tak nádherne opísať tú krásu, nielen tých pekných chvíľ, ale ako keby ťažiť aj z tých ťažkých. A mnohé jeho knihy sú presne o tom, že hovoria o medzigeneračných situáciách, o tom, čo sa tam dialo. A to je niečo, čo naozaj si myslím, že je taká obrovská pridaná hodnota práve týchto jeho kníh, že má obrovské majstrovstvo prinášať v tých knihách iný pohľad na život. A to je to, čo som si tu teda napísala, že v tej prezentácii, že to, čo mňa tak najviac očarilo na tejto literatúre, je, že som začala vnímať takú inú úctu k ľudským príbehom. A že mám pocit, že často táto doba, a nechcem to teraz nejako hodnotiť, ale javí sa mi, že tá doba je taká iná, taká rýchlejšia, dynamickejšia a tak nás ako keby vedie brať veci po povrchu. Nemáme čas sa nejako zamýšľať nad vecami. Jednoducho žijeme veľmi rýchlo, potrebujeme robiť veľa rozhodnutí a často ideme po tom povrchu.
A zrazu v týchto knihách on vás tak vtiahne do deja, že vy ste zrazu súčasťou tej komunity. Vy ste zrazu súčasťou tej rodiny a úplne inak chápete ten, možno zrazu ten príbeh toho 7-ročného chlapca, ktorému zomrela mama. A prečo sa správa tak, ako sa správa. Zrazu úplne chápete, alebo máte pochopenie preto, že sa niekto stal alkoholikom, alebo že sa niekto pokusil o samovraždu. Na prvý pohľad sú to veľmi ťažké témy, veľmi ľahko odsuditeľné. Ten je alkoholik, ten sa pokusil o samovraždu, ten je sirota. Ale v týchto knihách je niečo tak silné, že keď ste tam, tak zrazu ste súčasťou toho celého a úplne inak vnímate ten ľudský život. A takisto aj akoby presah do tých minulých generácií. Hej, že často ako keby a mám pocit, že je v tej spoločnosti také, že tie staré generácie, že sa tak na ne, nechcem povedať, že zabúda, ale áno, určite robili tie predchádzajúce generácie chyby tak ako všetci, tak ako aj my. Ale to, čo on prináša, je tá múdrosť. Že my môžeme ťažiť z tých generácií tú múdrosť a opierať sa o ňu. A toto je niečo, čo si myslím, že naozaj tie knihy sú veľkým bohatstvom, pretože cez tú hĺbku prichádza to pochopenie. Že keď ste vtiahnutí zrazu do toho deja a prežívate to, tie ľudské osudy a tie situácie, ktoré sa tým ľuďom dejú, tak zrazu si to možno tak inak navnímate a prichádza tam tá zmena. Ďalším takým bodom, ktorý som si uvedomila až teda po rokoch je, že cez tie knihy vlastne som začala poznávať aj ja viac samu seba. Toto je podľa mňa veľmi vzácna vec, že dokáže kniha vás ako keby že to otočiť na vás, to zrkadlo. Že častokrát sa mi snívalo, že keď... snívalo. Častokrát sa mi stávalo, že keď som tú knihu čítala, tak samozrejme nejaký ten môj hlas podvedomý mi začal hovoriť, že ako toto mohol urobiť, alebo že ja by som toto nikdy neurobila. Že presne tie také naučené, stereotypné, hodnotiace vety. A po tých knihách zrazu, ako keby som presne tak, že tak ako Islandiania sú často, že oni tak idú akože do úzadia, tak toto sa dialo aj mne. Že zrazu, ako keby som začala poznávať samú seba, že kde sú tie moje postoje, ako reagujem, čo si možno myslím a či naozaj sa občas nenechám strhnúť tým povrchom veci a tými stereotypmi a ako to skutočne mám. Čiže pre mňa to bolo také veľmi hlboké seba pochopenie. A takisto, čo je veľmi vzácne na jeho knihách, čo taktiež vnímam, je, že vidieť súvislosti. Hej, že takisto to súvisí s tým možno povrchovým vnímaním, ale že keď idete do tej hĺbky, tak zrazu vidíte to poprepletané, hej, a nie je to len v tých generáciách, ale aj v tom vašom možno živote, že ako tie veci naozaj súvisia a že niekedy naozaj treba čas, aby sme tie veci pochopili a nehodnotili príliš rýchlo a neboli zbrkli v nejakých vyjadreniach, ale mali naozaj tú úctu a obrovskú pokoru naozaj voči svojmu životu, voči životu iných a, a k celému tomuto bytiu a samozrejme k prírode, ale k celému tomu akoby životu. A tie knihy sú rôzne. Ako keby je tam zaznamenaných niekoľko akoby osudov ľudí, ale toto je niečo, čo podľa mňa všetky tie knihy spája. Že tá pokora a taká tá hĺbka. Že to je niečo, čo možno aj by som vás tak chcela pozvať do toho, že ak by vás oslovila nejaká kniha Jona Kalmana Stefansona, ja určite odporúčam ako prvú si prečítať Letné svetlo a potom príde noc. Je to aj sfilmovaná, takže ak by ste si pozreli film, tak samozrejme super, ale samozrejme ja odporúčam teda knihu. Tak je to aj niečo, čo je taktiež pre Islandianov veľmi špecifické a to je, že spomalenie. Že naozaj ja vnímam, že a zažívam to aj ja sama, určite to všetci poznáte, hej, že celý deň ste na telefóne, riešite, ste v takom ako keby virváre, že stále niečo niekde.
A zrazu, keď si sadnete s tou knihou a naozaj sa s ňou stretnete, lebo samozrejme ja aj hovorím, že často sa s knihou musíte stretnúť. Ja som čítala milión kníh a milujem čítanie. A niektoré knihy som čítala, takže som ju nedokázala čítať, že prišla mi v období, kedy mi nič nehovorila a potom o rok, o dva, o pol roka som ju chytila a prečítala som ju za 2 hodiny. Lebo jednoducho sa to stretlo. Čiže aj v tomto je to dôležité, že ja vám tu môžem dať nejaké odporúčania, alebo ktokoľvek, kedykoľvek vám môže dať odporúčania, ale že počúvajte tú svoju intuíciu alebo ten vnútorný hlas, ktorý vám povie, že táto téma je zaujímavá, alebo že tuto ma niečo oslovilo. Um, a určite choďte do toho tak, že vypnete ten telefón. Že naozaj, ak sa dá, tak na tú hodinu, dve odložte ten telefón. A naozaj si zoberte tú knihu a ponorte sa do toho. Pretože to spomalenie, ktoré tam zažijete, a teraz nemusíme hovoriť samozrejme iba o knihách Kalmana, ale akékoľvek knihe, ale myslím si, že on má ešte presne taký ten dar toho, že vás vtiahne do toho deja a vy sa vlastne ocitnete v inej krajine, v, nejakej situácii s nejakými ľuďmi a cez to spomalenie dokážete aj inak navnímať ten opis tej prírody, lebo vidíte, že tá príroda to je neopísateľné, hej, že naozaj, ja keď som prišla na Island, tak stále to hovorím, že môj prvý trip, ktorý mal trvať hodinu, trval 3, pretože my sme stáli po každých 5 minútach a vrieskali sme ako tínedžerky, že naozaj to je, keď ste tam neboli, tak naozaj tá príroda je tak silná a tak iná, ako my máme tu. Ja milujem Slovensko a milujem slovenskú prírodu, ale toto je naozaj ako iná planéta. Čiže aj s tým opisom tej prírody vás to ako keby pohltí, že vám to dopraje to spomalenie a zrazu tie veci možno začnete vnímať úplne inak. Takže toto je také možno moje odporúčanie. A s tým súvisí aj to, že som si hovorila, že vám tu chcem povedať aj, že prečo som odišla. A teda nielen na Island, ale ja som teda žila ešte vo Švajčiarsku aj v Nemecku po vysokej škole. A, a vnímam, že toto takisto súvisí nejako s tou literatúrou, pretože je to tam niekde tak celé zainvolvované. A to, prečo ja som odišla, je, že častokrát sa hovorí to, že ak chcete zistiť, čo v skutočnosti milujete, alebo koho skutočne milujete, tak niekedy o tom musíme prísť, alebo musíme z toho miesta odísť. A toto bolo niečo, čo sa stalo aj mne, že som potrebovala asi odísť zo Slovenska, aby som zistila, že naozaj to Slovensko milujem a je to môj domov a že si vážim, aké úžasné to tu máme a že akým bohatstvom sme obklopení. A naozaj je to niekedy veľmi dobre, pretože veci berieme ako samozrejmosť. A teda to, že ja som odišla, tak sa mi stalo to, že teda Island sa stal môjim druhým domovom, pretože som tam našla moju ako keby druhú rodinu, s ktorou som doteraz v kontakte a že tie vzťahy sa naozaj prehlbujú každým rokom. Takže toto bolo niečo, čo som nikdy ani nedúfala, že by sa mohlo stať. A to cestovanie a práve ten odchod mi toto umožnilo. A zároveň vnímam, že je veľmi dôležitá akoby zvedavosť. Že v dnešnom svete mám pocit, že máme takú tendenciu, opäť raz sa vrátim možno k tomu povrchovému vnímaniu, že vedie tie veci tak veľmi jednoznačne, jasne, povrchne a nezaujíma nás, čo je ako keby za tým. Ja sa často pýtam, a teda tí, ktorí ma veľmi dobre poznajú, tak vedia, že moja otázka, ktorú často kladiem, je, že čo je za tým, lebo mňa naozaj zaujíma, čo je za tým, že sa niekto takto správa, čo je za tým, že sa toto stalo. Lebo môžeme sa samozrejme pozrieť na ten povrch veci, ale to vnímanie môžeme mať potom skreslené. Čiže majme tú zvedavosť, skúsme sa navnímať, čo je za tými vecami. Nevidieť len povrch, ale ísť do toho zákulisia a možno z toho zákulisia zistíme, že vlastne aj trochu chápeme, že prečo sa toto celé deje. Hej, že úplne nám to môže
ako keby zmeniť ten pohľad na tú vec a tá vnímavosť je veľmi dôležitá, pretože potom s tou vnímavosťou prichádza to, že možno tie veci chápeme a už ich nehodnotíme. Už nie sme takí rázni v tých vyjadreniach a takisto sa ako keby zjemňujeme. A ja si myslím, že tá jemnosť môže byť niekedy našou silou. Tá citlivosť, to iné vnímanie nie je slabosť, ale práve, že ja vnímam, že to je možno tá sila, o ktorú sa v dnešnom svete máme oprieť a ktorú máme objaviť každý jeden z nás, lebo tej hrubej sily je tu veľa, ale ja si myslím, že tá sila, ktorá môže zmeniť svet, je tá jemnosť a tá zraniteľnosť. Takže to bola ďalšia vec. A tretia je, že v tej literatúre nájdete obrovské obohatenie, ako keby ste cestovali. Ja som tie knihy čítala predtým, ako som išla na Island a mňa fascinovalo, ako niekto dokáže opísať tak nádherne tie scenérie. A častokrát som sa naozaj ocitala v tých fjordoch, na tých úžasných miestach. A myslím si, že keď niekto nemá šancu cestovať, tak toto je jedna z vecí, čo mu tá literatúra umožňuje. Že naozaj sa môže preniesť v čase a priestore na miesta, kde sa možno fyzicky nevie dostať, ale cez dobrých autorov to vie navnímať tak, ako keby tam bol. Takže to sú také moje tri, že možno prečo cestovanie, prečo niekedy odísť a prečo aj tá literatúra, lebo pre mňa to všetko ako keby spolu súvisí. A teraz by som vám, neviem, chcem trošku nechať asi ešte aj čas na možno nejaké otázky, takže teraz by som vám iba ukázala zoznam, ktorý som si pripravila, ktorý teda ja odporúčam, ale v tomto chcem povedať, že ja si myslím, že prednášky alebo nejaké takéto konzultácie by nemali byť že všeobecné, lebo všeobecný rozhlas si nájdete hoci kde. Že myslím si, že tá pridaná hodnota toho je, že idete cez toho človeka. Takže teraz to berte to, že toto nie sú možno najlepšie knihy, aké by možno niekto odporúčal všeobecne, ale toto je môj výber. Výber človeka, ktorý na Islande žil, ktorý miluje čítanie, má prečítaných veľmi veľa kníh. A sú to knihy, ktoré naozaj vnímam, že by vám mohli priniesť do života nejaký nový vhľad alebo vás obohatiť po v nejakej oblasti. Takže určite ja odporúčam všetky knihy Jona Kalmana Stefansona. Máte ich tu vypísané. Vďaka Zuzke Stankovičovej. Je to úžasná prekladateľka, je to Slovenka a vlastne vďaka nej máme šancu čítať tieto úžasné knihy. Samozrejme v českých vydaniach je prekladateľka Marta Bartošková, ktorá prekladá takisto Kalmanové knihy a jedna trilógia, ktorá je tiež úžasná, je Raj a peklo, Smutok anielov a Ľudské srdce. Takže takisto, ak by vás zaujala táto kniha. Čo určite treba spomenúť je Halldór Laxness a Svobodný ľud. Je to kniha, za ktorú Laxness dostal Nobelovú cenu v roku 1955. Ja vám poviem, že pre mňa je táto kniha veľmi náročná. Veľmi, veľmi ťažko sa mi čítala, pretože sú tam opísané naozaj také ťažké tie osudy a ja som veľmi senzitívny človek, takže táto kniha je výborná, ale pre mňa osobne bola trošku ťažšia. Takisto dve úžasné knihy Sion, Maony Stein, Chlapec, ktorý nebol. Je to veľmi tenká knižka, ktorú by som vám možno aj odporúčala, že to prečítate za hodinu, za dve a dokážete sa trošku viac tak navnímať, lebo Kalmanové knihy sú hrubšie, sú dlhšie, je tam veľa súvislostí, čiže naozaj si k tomu tak potrebujete sadnúť, ale Maony Stein je veľmi tenká knižka a veľmi krásna, takže určite túto odporúčam takú, že ak si chcete, že 3-4 niečo prečítať a navnímať sa na tú islandskú literatúru, tak toto je kniha. Alebo potom
Ava Olavsdottir Ratolesť. Tiež jedna fantastická kniha. A toto sú také knihy, také, že hĺbka a taká lyrickosť je v nich, hej, že to sú také hlboké knihy. A potom sú tam knižky, ktoré vám teraz asi môžem ukázať. Ja som si ich tu pripravila. Ešte, aby som vám ukázala, že ten Maoniste je naozaj tenučká knižka, to máte za hodinu prečítané. A čo vnímam, že tá islandská kultúra ponúka, je tiež, že ponúkajú úžasný, nemám rada slovo návod, ale úžasnú inšpiráciu do rôznych tém. Jednou z tém je feminizmus. A túto knižku Tajomstvo islandských žien napísala bývalá prvá dáma, manželka Gudnyho, bývalého prezidenta. A naozaj je to jedna z najúžasnejších kníh, takých tých novodobejších. Toto sa veľmi ľahko číta, to je tiež taká, že šup, veľmi inšpiratívna kniha, najmä teda pre ženy, ale odporúčam samozrejme aj všetkým mužom, pretože feminizmus nie je otázka iba žien, ale aj mužov. A týmto naozaj vyzývam všetkých, aby nielen ženy, ale aj mužov, aby si ju prečítali, lebo je to nesmierne inšpirujúca kniha. A takisto kniha, ktorá sa nečíta ľahko, ale je nesmierne silná. Je to o ekológii a o tom, ako sa roztapajú na Islande ľadovce. A táto kniha, aj tu má napísané, že toto je krehká kniha, no je taká silná, že pohňa aj ľadovcom. A musím sa priznať, že ja som pri tejto knihe neskutočne plakala a mala som, asi neviem, ako sa to volá, tá ekologická depresia, či neviem už, ako sa to volá, úzkosť, že naozaj, že čo sa s nami stane. Ale ja verím, že proste my sme naozaj ako ľudstvo, že to dáme a že naozaj, keď sa spojíme a budeme a, trošku sa napojíme na seba znova a na tú prírodu, takže sa niečo stane a zmení sa to a nebude to musieť byť tak, ako sú predikcie v tejto knihe, ale toto je naozaj tiež niečo, čo je výborné si prečítať v tejto dobe. A potom knižka, ktorá je veľmi taká, že také tiež veľmi inšpirujúce, ľahké čítanie, ako Island zmenil svet. Eyal Bjarnason. Tiež sa to veľmi ľahko číta a je to písané takým super jazykom, hej, že tam je naozaj také inšpirujúce, ľahké podanie, čiže určite tieto knižky vám takisto odporúčam. A existuje veľmi veľa kníh. To som zistila, že o Islande si teda prečítate kadečo. Prečítajte si. Prečítajte si, nájdite si, ale potom si prečítajte niečo od Kalmana a skúste to porovnať. Dobre, ja vám nebudem hovoriť, že čo sú možno dobré a čo zlé. Ja by som sa rada vyhla tým hodnoteniam, ale je veľa románov, je veľa cestopisov. A ten trh je široký, asi takto by som to povedala. A nie vždy sa tam píše to, ako to možno je. Tak len zase vám chcem možno vás trošku tak povzbudiť k tomu kritickému mysleniu, že keď si prečítate jednu knihu a poviete, že už teraz úplne viem, ako to na tom Islande chodí a zrovna ste si podľa mňa nevybrali tú úplne dobrú, tak môžete úplne mať ten pocit z toho Islandu iný. Pri Kalmanovi sa vám to nestane. Kalman je naozaj niekto, ak si prečítate tú knihu, tak budete mať ten Island navnímaný taký, aký skutočne je. Takže to sú nejaké moje inšpirácie. A ja by som teraz možno vás chcela poprosiť, že keďže som tu ja celkom už teda dosť dlho rozprávala, a ešte možno aj na záver budem, tak pre mňa je tiež nesmierne inšpirujúce počuť knihy, ktoré možno ovplyvnili váš život. Že ste si povedali, že túto knihu akože naozaj idem teraz kúpiť a dám ju všetkým prečítať, lebo naozaj si to musím. Mne sa to stáva s hrozne veľa knihami, aj to potom robím. Že potom nakúpim 10 kníh, tej, ktorej som prečítala a presne viem, komu ju mám dať. Že to je naozaj tak silný pocit, že viete, že tú knihu musí si prečítať tento daný človek, tak ak máte nejakú takú knihu, tak ja sa veľmi poteším, ak mi dáte tip aj tu do chatu. Môže to byť úplne, že akákoľvek. Takže ak
Ak je to pre vás OK, tak proste mi tam napíšte do chatu teda nejakú knihu. A ešte chcem spomenúť na záver, že toto nie sú všetky knihy, samozrejme o Islande. Ako som povedala, existuje veľmi veľa kníh, takisto aj, ešte vám poviem jedno meno, len ja ju nečítam. Je to Irsa Sigurdardóttir. Ona píše také krímy. Čiže určite, ak vás zaujíma krímy, tak ona je jedna z najlepších islandských autoriek. Ja krímy nečítam, pre mňa táto literatúra mi nejako nerezonuje, takže toto bolo možno o takej lyrickosti, o poetickej próze, ale že je to veľmi taká jemná a hlboká literatúra, ale určite, ak vás zaujíma krímy, tak Irsa Sigurdardóttir je jedna z najlepších islandských autoriek. Takže neviem vám ju odporúčiť, ale myslím si, že ak sa dostanete k nejakej knihe, tak určite to bude takisto záruka kvality. No, tak pozriem sa do chatu. Um, dobre. Není sú tam žiadne inšpirácie, takže nevadí. Um, Môžeme sa možno s tými, s ktorými sa stretneme, tak na Islande, tak od vás to asi budem chcieť, aby ste mi povedali nejakú knihu, lebo toto je niečo, čo je naozaj pre mňa také dôležité. No a ešte som tam mala teda tú poslednú vec a to je to, že viem, že v tých teda inovatívnych ateliéroch počkajte, snažím sa to zozdieľať. Ešte som tu mala, že knižný klub. To je samozrejme iba také prianie alebo taká vízia toho, že ak sa budete stretávať v rámci tohto projektu Studio 25 Island, tak takým môjim návrhom bolo urobiť vám tam knižnicu a kúpiť vám tam naozaj tieto knihy, o ktoré sa môžete oprieť. Takže neviem, či sa to podarí, hej, toto Daniela budeme musieť teda možno zistiť neskôr, či to bude možné, ale určite vám to odporúčam. Urobiť si nejaký takýto knižný klub, kľudne aj presne začať presne s Jónom. Hej, to je naozaj kniha, ktorú prečítate za hodinu. A je to tak niečo silné, že neverím, že zostanete taký istý ako pred tou knihou. Lebo tam sa opiera o také témy, veľmi veľmi ťažké, ale tak nádherným, jemným jazykom, že myslím si, že vás to práve, vás, mladú generáciu, môže veľmi, veľmi ovplyvniť. Takže uvidíme, že ja keď teda uvidíme, že ako to bude celé, ale ak by som teda mala pracovnú cestu, už tu vidím aj kolegu, Ľuba, tak máme mať nejakú pracovnú cestu do Košíc, tak ak by sa to uskutočnilo, tak by som bola rada, ak by sme si možno, budem otvorená všetkým vašim diskusiám o týchto knihách, pretože na túto tému sa nedá rozprávať hodinu a so mnou určite nie, so mnou by to bolo tak na 3 dní, pretože ja by som o každej knihe dokázala rozprávať deň. Takže vás chcem inšpirovať k tomu, že ak by sa to tam podarilo, tak určite by bolo fajn si sadnúť, prečítať si tú knihu a počuť váš pohľad na tú literatúru, vaše vnímanie toho celého. Takže uvidíme, že ako to ten život zariadi. A ja mám teraz máme posledných 5 minút, a tak sa chcem spýtať, či sú nejaké otázky. Ja mám otázku možno vo vzťahu ku tomu školstvu, že či Aha. ešte pár slov by si nám o tom nepovedal. Dobre, skús prosím ťa konkretizovať. Asi si niečo chcela zdieľať vo vzťahu k tomu, aj naprieč tou myšlienkovou mapou. Videla som tamto školstvo niekde naznačené. Možno ako toto súvisí s tým, čo si nám teraz hovorila. Uh-huh. Tak téma školstva by bola zase akože veľmi nadlho, ale čo vám chcem povedať, že čo mňa inšpirovalo na islandskom školstve, bol rešpekt.
Rešpekt, s ktorým som sa ja asi doteraz nestretla. Na Slovensku vôbec nie je žiaľ, ale to bolo niečo tak silné, čo oni majú podľa mňa, až by som povedala, že zabudované v DNA, že to bolo niečo, čo ja som naozaj nasávala a snažila som sa si to priniesť do seba a potom snažím sa to teraz prinašať aj na Slovensko. Ale to, že dieťa je v strede záujmu, že aká je tá komunikácia, ako sa tam rieši parlament v škole a celá tá vlastne, ten well-being, aký je v škole, to, čo mňa veľmi fascinovalo na jednej prednáške, na ktorej som bola, tak bolo, že oni vlastne hovorili, že škola je v prvom rade socializačná inštitúcia, až potom vzdelávajúca. A ja keď som toto počula, tak akože ja som naozaj tam prepočítavala v tej sále, že toto je úplne nový koncept. Že to, ako sme tu my vedení v škole, že sú dôležité vždycky tie akademické výsledky a súťaže. Tam ja som zažila niečo iné a samozrejme nebudem teraz generalizovať, že je to všade na všetkých školách a po celom Islande. Ja tieto generalizácie nemám rada, ale v tých školách, kde ja som bola a s tými deťmi a s tými pedagógmi, s tými riaditeľmi, s ktorými ja som sa stretla, tak toto je moja skúsenosť. Že ten rešpekt bol nesmierne silný a tá úcta, samozrejme, rovnosť. To asi nemusím hovoriť, že teda na Islande sa nevyká, lebo to vychádza z ich kultúry, ale, ale bolo úžasné proste vidieť, že ako v škole deti akože kričia na učiteľku a potom samozrejme, ja keď som učila tu na Slovensku, tak tykanie bolo pre mňa samozrejme, čiže po mne deti kričali Kika, mám to dobre, čiže tam bol úplne iný ako keby vzťah. A myslím si, že presne to je niečo, čo znova tak ako keby stmeluje a spája tú komunitu. Takže v tom školstve nesmierne veľa inšpirujúcich vecí a ja som sa to vlastne snažila priniesť aj v mojom vytvorenom vzdelávacom projekte a platforme Šťastné deti, vzdelávanie inak. A takisto som si od nich prepožičala takú myšlienku, mm, ktorú som tam tak navnímala, že len zo šťastných detí môžu vyrásť šťastní dospelí. A že oni sa naozaj snažia, aby tie deti boli šťastné a aby vyrastali v dobrom prostredí, v rešpektujúcom, v láskavom, v úcte, v rovnosti. A to je podľa mňa potom veľmi cítiť aj v celej tej spoločnosti. Neviem, či ti, Daniela, stačila takáto odpoveď. Áno, ďakujem pekne, áno, pekne sa to prepojilo s tými ďalšími kľúčovými pojmami z tej myšlienkovej mapy. Ďakujeme. Dobre, tak môj čas teda už pomaličky končí, takže ja by som sa s vami chcela rozlúčiť tiež jedným úryvkom. Nebude už taký dlhý ako na začiatku, ale je to niečo, čo... tento úryvok je z mojej úplne najobľúbenejšie. Ja som vám povedala, že tých kníh je veľmi veľa od Kalmana, ktoré zbožňujem, ale táto je úplne topka. Volá sa Ryby nemajú nohy. A je to, teraz ju už takto nenájdete, lebo už je vydaná ako sága z Keplavíku, ale toto je prvý diel a pre mňa je to kniha, ktorá ovplyvnila asi každý aspekt môjho života a určite vám ju odporúčam si ju prečítať a možno to oceníte, keď budete trošku starší, ale je to naozaj kniha, ktorú na 100% odporúčam. Ak žiadnu inú, tak túto. Dobre? Um, a teda ten úryvok je: Pamätaj si so mnou, že človek potrebuje dve veci, aby tú záťaž zvládol. Aby dokázal stať celkom vzpriamene. Aby si uchoval žiaru v očiach, elan v srdci, hudbu v krvi. Pevný chrbát a slzy. Tak ja vám ďakujem a budem sa na vás tešiť snáď teda už na Islande alebo kdekoľvek naživo. Krásny večer. Ďakujeme, Kristinka, veľmi pekne. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia. A ja by som takto plynulo teraz rada privítala nášho ďalšieho konzultanta, tentokrát pre oblasť turizmu a gastronómie je ním Ľubo Šiška a rovno dávam slovo. Ľubo.
Tak ahojte, prajem vám pekný večer. Je ma počuť, všetko funguje tak, ako má? Áno, všetko funguje. Dobre. Tak moje meno je teda Ľubo Šiška a narodil som sa v Bratislave, na Slovensku a vždycky som túžil odísť. Od nejakých 13 rokov si to pamätám ako sen, že som chcel objavovať iné kultúry a iné krajiny a to som aj začal robiť. Keď som mal 18 rokov, tak som odišiel. Skúsil som šťastie v Spojených štátoch amerických a to skutočne naplnilo moje očakávania. Pokračoval som Thajskom, kde už som pocitil nejakú takú exotiky a začalo sa mi to páčiť a do dnešného dňa som tých krajín prešiel 60. Iba zo pár krajín ma skutočne chytilo za srdce a jedna teda pre mňa do dnešného dňa znamená asi najviac a viac ako môj domov, v ktorom som narodil a je to teda Island. Keď som mal 25 rokov, v roku 2015, tak som prišiel prvýkrát na Island, kde ma to tak nadchlo, že som strávil krásnych 7 rokov. Um, Asi od roku 2013 už som zažíval turizmom na plný úväzok a pôsobil som ako sprievodca a koordinátor zájazdov v Paname. Po 2 rokoch života tam som pocitil, že tam niečo iné. Nevedel som, čo ešte budem robiť a vtedy prišla taká zaujímavá ponuka. Bol to od kamaráta Ivana, ktorý hral profesionálne hokej. Akureyri na Islande. Tak by som tak v rýchlosti povedal ten príbeh, ako som cestoval, ako sa tam cestovať dá, aké je to jednoduché, aké je to zaujímavé. Budem rozprávať aj o gastronómii, ktorej sa tiež venujem, keďže sám a momentálne podnikám už opäť na Slovensku a v gastronómii a tiež som kuchár, čo som si dorobil až na neskôr, aby som mal nejakú kvalifikáciu. Takže to je asi to, o čom budeme rozprávať. Je to v poriadku? Dobre. Takže, uh, Island. Keď niekto povie Island, tak pre mňa je to um, už citlivá téma, intimná až, pretože som tam strávil tých 7 rokov. Keď niekto povedal predtým Island, tak som si predstavil zimu, že bude zima a že bude sneh. A nevedel som si vlastne celkom predstaviť, čo mám očakávať a mal som strach. Vedel som, že severské krajiny sú drahé, vedel som, že ich srdcia sú chladné, vedel som, že Island je dvakrát väčší ako Slovensko, že má cca 100 000 km štvorcových a že tam žije 360 000 ľudí. Tie počty sa líšia od toho, koho rátame a koho nerátame, ale to nejako sa pohybujeme. No a v krajine dvakrát väčšej Slovensko s tak malou hustotou obyvateľa a zrazu hľadať šťastie, ale pre mňa veľkou výzvou. Prišiel som tam a môj kamarát bol horský sprievodca, ktorý vyrastal v Tatra a povedal mi, že to podnikanie bude veľmi jednoduché. A keď som sa ho spýtal prečo, tak mi povedal takú jednoduchú matiku v roku 2015. A on povedal, že príde takmer 2 milióny turistov ročne a tých obyvateľov je tam proste 350 000. Nepokryjú to a všade potrebujú ľudí do turizmu. Tak som sa nechal zlákať a prišiel som. Zrazu som zistil, že väčšina turistov chodí na tzv. Zlatý okruh. Zlatý okruh je taká základná turistická atrakcia. A je to preto, že sa veľmi ľahko ľudia zvážajú autobusom. To ste určite počuli. Sú tam zlaté vodopády Gulf Falls, je tam Gejzír, je tam kráter Kerit a prechádzajú jednoducho po takých tých základných atrakciách a je to za 6 hodín stihnuté. Bohužiaľ, veľa ľudí si myslí, že to je práve aj to najkrajšie, najzaujímavejšie a štatisticky viac ako 70% turistov vidí práve toto. Aj s tou modrou lagunou. No a jasné, že Island môže ponúknuť viac. A teraz sa dochádzame tej druhej skupinke turistov alebo odborníkov, pseudoodborníkov na Island, ktorí povedia, áno, veď Island sa dá prejsť aj za týždeň, je tam ring road. Presne tak. Okolo Islandu vedie jedna cesta, 1300 kilometrov a je to teda ring road. A pristanete na letisku, zjazdíte jednu cestičku a zrazu ste na tej ceste číslo 1, je to veľmi jednoduché a dostupné. A samozrejme ani to nie je celý Island. A ja by som rozdielal ten Island na nejaké základné časti. A je to teda sever Islandu,
juh, západ, východ, stred a Vestjordy. Každá táto časť je niečím špecifická, každá je iná a každá sa oplatí navštíviť. Najťažšie prístupná časť je práve ten stred, ktorý je neobývaný, pretože viac ako väčšinu roka tam nie sú podmienky na život a turisti sú tam pripustení cca od júna do septembra v závislosti od podmienok a každý už taký ten verný Islandian alebo verný turista vie, že práve tam je to najzaujímavejšie, pretože aj samotní Islandiania chodia na dovolenku do stredu. Je to vlastne divoká príroda, je to nespútané. Ale k tomu sa teda vrátim. Turizmus na Islande je obrovská prostá vec pre tých Islandianov. Momentálne tvorí jednu z najväčších položiek ich HDP a turizmom žijú. Ne? Veľmi veľa pracovných pozícií je napojených na turizmus. Nie sú to len sprievodcovia a hotelieri, ale aj taký automechanik. No, si neviete predstaviť, aké množstvo aut sa prenajíma na Islande práve preto, že cca polovica turistov ide na Islande na vlastnú pesť, prenajme si auto a pokračujú. A sú tam rôzne povolania, taký doktor. Na čo by bolo treba toľko doktorov, keby tam jednoducho neprišli tie 2 milióny ľudí v lete. Že všetko je napojené na turizmus. Je tam obrovský dopyt po rôznych službách, ktoré vyformovali za ten čas aj turizmus na Islande a všetko, čo tam je. Aj to infraštruktúru a je to veľmi zaujímavé. A hlavne to, že sa snažia robiť to teda udržateľne. Možno skáčem od témy k téme, ale podľa mňa je to dobré zabrnúť do všetkého, aby sme pochopili komplexnosť toho turizmu na Islande. Ja by som chcel povedať, že veľmi veľa ľudí, a dokonca väčšina ľudí, prakticky 1 milión ľudí príde práve v lete, lebo to je hlavná sezóna. Samozrejme, na západnej že v západnej časti sveta ľudia majú prázdniny školské a viac cestuje všeobecne, ale myslia si, že to je najlepšie obdobie, lebo je teplo. Tie priemerné teploty na Islande v lete sú nad 10 stupňov, čo je teda veľmi príjemná klíma a nie je tam noc. Presne tak. Tým, že sa na Island nachádza blízko polárneho kruhu, tak v lete vlastne nezapáda slniečko a je to fascinujúce. Ale takisto to nezobrazuje ten Island, lebo tie 3 mesiace, keď je to svetlo, je to menšia časť roku, takže verím tomu, že Island sa dá cestovať v akomkoľvek období, všetko má svoje výhody, všetko má svoje minusy, plusy, ale verím tomu, že navštíviť ho môžete hocikedy. Turizmus teda na Islande je jeden z najväčších artiklov HDP a je tam preto vybudovaná infraštruktúra. Je to niečo, čo definuje Island, pretože Island je jednoznačne krajina, ktorá momentálne žije tým turizmom, ale ten turizmus rastie. Bol enormný šok pre celú spoločnosť COVID-19, pretože to bolo devastačné pre rôzne biznisy a všetko sa pretriedilo. Ale našťastie sú momentálne návštevnostné čísla najvyššie, aké historicky boli. Prečo je o turizmus na Islande taký záujem? Je to preto, že Island je jedna z najkrajších a najmierovnejších a najbezpečnejších krajín sveta. Kriminalita na Islande je takmer nulová, čo je rozhodne niečo, čo vám taká Južná Amerika ponúkne nemôže. Nechcem teda strocilovať a hovoriť nejakú Brazíliu, ale štatistiky sú jasné. Hej. Keď je nejaký štát, kde ročne zabijú 50 000 ľudí, tak to bude iné ako v štáte, kde to dvaja. Tie krádeže sú tam minimálne, čiže ľudia sa cítia bezpečne. Samozrejme, že to deje aj tam. A tomu sa nikto nevyhne, ale chcel by som podotknúť, že je to skvelé v tom, že človek sa cíti bezpečne, keď kráča, nikto ho neprepadne v tmavej uličke a toto je jedna z vecí, ktorý nie každý vníma, ale napríklad ľudia, ktorí nie sú z tých bezpečných krajín, tak sa z toho tešia, že môžu ísť na Island, nemusia sa báť o svoj mobilný telefón, o svoj fotoaparát a je to také ľudnejšie. Hlavným
lákadlom Islandu je samozrejme ich príroda, ktorá je krásna, nespútaná a na väčšej časti krajiny nedotknutá. Viac ako 80% Islandu nie je osídleného. To znamená, že um, jednoducho nie sú obydlia. Na Islande je len jedno jediné mesto. Tým je Reykjavik a všetko ostatné už sú obce. 2/3 celej islandskej populácie žijú práve v tej aglomerácii, v tej oblasti Reykjaviku a Hafnarfjordure, kde sa sústreduje tá ekonomika. A pre mňa má o to väčšiu atmosféru práve ten vidiek, práve ten sever, práve tie Vestfjordy a rôzne ďalšie destinácie. Jedna z hlavných atrakcií Islandu sú teda, ich známe kúpele. A najznámejšie sú Asadrú lagu, na kúpelov je tam dostatok. Stále sa vďaka ich termálnym prameňom bude viac a viac týchto kúpalísk. Je taký mýtus, že väčšina elektrickej energie je práve z ich geotermálnych zdrojov. Nie je to pravda, geotermálna energia nikdy nie je a nebude taká efektívna ako hydroenergia. To znamená, že väčšina elektrární je práve z tých vodných zdrojov, ale väčšina tepla, všetky teda obce a všetky tie osídlenia majú nejaký geotermálny prameň, ktorým vykurujú. Sú nejaké farmy, ktoré sú výnimky, ale to by som už nenazval nejaké veľké osídlenie. Geotermálna a iná energia, hovorí sa, že Island je krajina ohňa a ľadu. A nie je to nádarmo, samozrejme, na Islande sú stovky sopiek. Sú tam ešte stále funkčné a aktívne systémy, ktoré z času na čas eruptujú a je neuveriteľný pohľad na roliacu lávu z hory, ku ktorej sa môžete prakticky priblížiť a pekať si tam, zohrievať si tam vašu desiatu, ktorú si tam donesiete. Vidíte tam ľadovce z jedného najväčších ľadovcov v Európe, Vrátnej okolo, a to je tiež akože fascinujúci pohľad. Máme tam rôzne makové polia, rôzne jaskyne, rôzne miesta, ktoré svojou scenériou pripomínajú vesmír. Predsa len tam aj trénovali pristátia na mesiac. Sa má čo ponúknuť aj v rámci gastronómie, aj v rámci hotelierstva. Je to preto, že nie je, že by všetci potrebovali jesť jahňaciu hlavu, teda štandardné jedlo alebo hnilého šraloka, alebo susenej ryby, čo vám teda povedia stáde ako pikošku. Ale práve je to vďaka ich vynaliezavosti, vďaka potrebe kvalitných surovín a ich originalite. Čiže je tam veľmi veľa fusion zaujímavých reštaurácií, je tam veľa pôvodných fariem. Kultúrne má tá krajina čo ponúknuť, čiže je fakt veľmi veľa aspektov, prečo sa Island oplatí navštíviť. A keď niekto túži vidieť prírodu v takej pôvodnej forme, je to aj nedotknutú človekom, samozrejme môže ísť aj do našich lesov slovenských, ktoré sú podceňované, ale môže ísť aj na Island. Tam napríklad tie lesy už nie sú. Je to preto, že cca v 12. storočí bola väčšina z nich absolútne vyklčovaná pri stavbe obydlí a lodí pre vikingov a týchto ľudí, ktorí ho osídlovali. A podmienky pre rastov stromčeka sú ťažké. Čiže všetky lesy, ktoré tam teraz sú vlastne umelá výsadba a sú maličké. Taký islandský vtip. Čo robiť, keď sa stratí v lese? No, stačí sa postaviť. Je to aj preto, lebo Islandiania radi pijú alkohol. A neporovnal by som to s nami, lebo tuto je to také tiež slovanské, ale oni majú takúto sezónnosť toho alkoholu. To znamená, že pijú prevažne tie piatky, soboty, tam je to spoločensky akceptovateľné, ale už sa to nehodí na nejakú stredu. Keď sa napríklad politik opije tak, že leží na múriku v sobotu, tak nad tým nebudú môcť krútiť hlavou. A skutočne je to niečo, čo v tej kultúre má miesto, aj takáto spoločenská unavenosť. Avšak keby ho videli aj s nejakým panákom v stredu, už je to znak niečoho, čo nie je v poriadku. Zaujímavosť na Islande je aj to, že majú štátom kontrolovaný predaj alkoholu plne. To znamená, že vy si neviete kúpiť alkohol v supermarkete, ale musíte ísť do obchodu, ktorý sa volá Vimbudin, a
lokál si ho volajú Rikej, akože daňovník. A ten je otvorený len v špecifických hodinách a, a snaží sa vlastne obmedziť tú nadmernú konzumciu alkoholu a kontrolovať to. To sa im aj celkom podarilo, lebo majú tam veľmi malé štatistiky ohľadom nejakých drog alebo alkoholu a napriek tomu je ten nočný život pekný. Čiže toľko aj k tomu alkoholu. Veľa ľudí si tam hneď čo urobí po prilete na letisko, je, že si vezmú so sebou z toho duty freečka, lebo to je vlastne mimo Európskej únie, 2 fľaše vína a 1 tvrdého, lebo ten alkohol je tam veľmi drahý. Keď idete do nejakého pubu, tak vás prekvapí cena piva, ktorá je bežne od 12 eur. Pre našinca, ktorý si kúpi pivko za euro 50 krčme, alebo aj za menej šokujúce. Ale je to práve preto, že alkohol je niečo, čo by nemalo byť podľa mňa až také prístupné aj tým najchudobnejším a malo by byť zdanené a mal by na tom štát zarábať. Poďme sa ale vrátiť teda špecificky k turizmu na Islande. Ako som spomínal, viac ako polovica turistov si prenajme auto a cestuje, ale nie je to jediná možnosť. Tých možností, ako cestovať po Islande, je skutočne veľa a tá infraštruktúra je veľa. Môže byť lepšia a pracujú na tom a môžeme povedať nejaké body, ktoré si myslím, že sa dajú zlepšiť, ale výborné je to, že k tým veľkým a krásnym atrakciám je momentálne ľahký prístup, dostanete sa k ním autobusom, dostanete sa k ním stopom. Viem, že to znie veľmi alternatívne, ale aj tých stoparov je tam veľa. Je to práve tom, pretože nie je tá kriminalita, je tam jedna cesta a dá sa to aj takto. Takže keď je niekto absolútne ultra budgetový a nechce míňať tie peniažky na autobus, ktorý vie byť drahý. Napríklad autobus Reykjaviku do Akureyri, čo je teda z hlavného mesta na hlavné mesto severu, je to cca 5-hodinová cesta a ten autobusový lístok stojí 80 eur a letenka, keď sa kúpi v akcii, stojí 50, čo je lokálny let na 20 minút. A pre znova našinca je to niečo nepochopiteľné, ale zamyslite sa nad tým. Ten autobus spáli jednoducho veľa paliva, treba zaplatiť toho autobusára, ktorý tam je hodiny a tak ďalej a tie náklady tam sú. Takže takisto možnosť, ktorá u nás až taká rozšírená nie je, aj keď je tzv. Spolujazda. Čiže ak chcete ušetriť a chcete stopovať, tak sú tam rôzne portály, volajú sa Samferda, môžete si ich nájsť aj samferda.is, teda .is, .is po slovensky, pardon, alebo facebookové skupiny a tam nájdete mnohých ľudí, ktorí cestujú po Islande, môžete s nimi cestovať v aute a tak znížiť tie kosty. Samozrejme je tam aj dostatok agentúr, dostatok lokálnych agentúr, ale aj zahraničných, ktoré operujú tieto svoje výletiky. Island na to, aby sa prešiel komplexne, rozhodne nie je dostatok času 7 dní. Je to skutočne mýtus a ja si myslím, že 7-dňová cesta okolo Islandu, okolo tej Ring Road je veľmi pritiahnutá za uši a človek, keď si to šoferuje sám, sa to ako kamionista a skutočne má čas iba na také hlavné atrakcie. Tých atrakcií sa nie sú stovky, sú ich tam tisíce. A ľudia sa zamerajú na 30, ktoré sú ľahko dostupné a tým pádom im ujdu drahokami nádherné miesta, na ktoré jednoducho tá cesta trvá 2 hodiny tam a 2 hodiny späť a preto sa aj zabudnú. Taktiež ten Island netlačí rôzne atrakcie alebo nepromuje ich, lebo na nich nemá tú infraštruktúra, nemá na nich ako zarobiť. Na takom gejzíri, tak tam je hneď reštaurácia, je tam odpočívadlo, sú tam rôzne lokálne atrakcie a tých turistov tam chcú, ale samozrejme, že nechcú turistov, aby vyšlapali mimo turistických chodníkov machy, aby išli na miesta, ktoré nie sú bezpečné, aby ste mali problémy. Takže promujú sa najmä tie atrakcie, ktoré sú ľahko dostupné. Hlavné atrakcie určite gejzír, zlaté vodopády, Park Tinklevír, ten Jokor Salon, čo je vlastne tá laguna s ľadom. Potom sú teda už aj známejšie nejaké Dúhové hory a ten začiatok vnútrozemia, ale skutočne to je tak malé percento toto navštívi, čo je škoda. A častokrát tí ľudia, ktorí navštívia už to vnútrozemie, sú na tom Islande druhý alebo tretí krát, že túžia vidieť viac. Teraz by som rád povedal k tej sezónnosti, lebo súvisí to s tými Dúhovými horami a s tým stredom. Iné miesta sa dajú navštíviť v lete, iné miesta v zime.
v zime má Island iné čaro, ako má v lete a, a zima ponúka niekoľko benefitov, lebo ľudia vidia iba tie mínusy. V zime nie je toľko ľudí, nie je taký dopyt po turizme, to znamená, že keď nie je dopyt, ponuka je vyššia a je lepšia cena. Keď niekto chce ušetriť, tak mesiac ako apríl, mesiac ako október, bavíme sa skutočne o polovičných cenách ako v hlavnej sezóne. Ešte to možno nebude také zelené a nedostane sa vnútrozemia, ale uvidíte krásne veci, viete bývať v pekných penziónoch, nebude ten gejzer vyzerať ako koncert AC/DC obklopený stovkami ľudí a dá sa tomu zabrániť. Ale aj v lete sa to dá lacno. V lete sa dá kempovať, viete ísť do vnútrozemia, viete sa vyhnúť masám tým, že spíte cez deň a idete cestovať v noci. Prečo nie? Polnočné slnko vám dá ešte väčšiu taký nádych exotiky pre mňa, hej? A veľmi dôležité je dobre si naplánovať ten výlet a skutočne vedieť, čo robíte. Častokrát si niekto prvýkrát naplánuje svoju solo cestu na Island, aj keď tým nemá skúsenosti práve kvôli tej bezpečnosti v krajine a povie si, že to robilo veľa ľudí, je to ľahké a naplánuje si nejakú trasu, nejaké body na mape a dá si ich tam 20 a povie si, že z bodu A do bodu B je to 40 kilometrov, no tak toto je na hodinu, ale neuvedomí si, že v bode A je nádherná pláž, na ktorej pobudne 2 hodiny, v bode B je miesto, kde bude úžlavina v zemi, kde ho to bude baviť 5 minút. Čiže je dobré skutočne si ten trip poriadne, dôkladne naplánovať a ja som za rady profesionálne, čiže je určite super nájsť si toho sprievodcu, je super spolupracovať s nejakou miestnou agentúrou, alebo aspoň si urobiť dôkladný research. To znamená skutočne nie len pozrieť si body na mape a fotky, ktoré sa vám páčia, ale trošku sa do toho prehlbiť, kúpiť si nejaký bedeker, zistiť si o tom viac, alebo si aspoň pozrieť také tie štandardné, že ako sa dá stráviť deň. V zime je veľký problém aj počasie. Na Islande máte 3 druhy počasie. Osviežujúce, veľmi osviežujúce, no a už také, že fakt osviežené. A samozrejme je to len taký vtip, ale počasie sa vie zmeniť veľmi rýchlo. 100 kilometrov vľavo je snehová búrka a o hodinu zrazu ste na slniečku a niekedy sú tie výkyvy počasia také extrémne, že sa uzatvoria cesty, čo je teda bežný jav v zime, že sa jednoducho nedá tým autom prejsť a zmení vám plán. Takže aj to je niečo, s čím treba počítať. Treba počítať, že môžete byť v nejakom nebezpečenstve na tej ceste, na to sú tam rôzne portály ako Safe Travel ES, ktoré to majú tak premakané, že sa iba prihlásite, dáte tam vaše telefónne číslo, oni vás trackujú podľa GPS-ky a GSM signálu a keď sa niečo stane, vás kontaktujú, keď vás nevedia kontaktovať, tak pošlú nejakú horskú službu, ktorá vám pomôže a tak ďalej. Veľká vec, ktorá sa s Islandom spomína, je cena na Islande. Áno, Island je drahý. Island je jedna z najdrahších krajín na cestovanie. Je to spôsobené tým, že na Islande je vysoký životný štandard, vysoká minimálna mzda a služby sú drahé, lebo tí ľudia za to majú peniažky. Ako sa dá tomu vyhnúť? Jednoducho. Ak chcete a nemáte bohužiaľ na to peniaze, to sa stáva, je to prirodzené, nie každý zarábame, nie každý si vieme odložiť, lebo máme rôzne povinnosti, tak viete napríklad veľmi jednoducho nakupovať v miestnych supermarketoch. Supermarket Bonus je veľmi príjemný, je to taký náš taký ekvivalent Lidlu a tie ceny by som porovnal tým našim o 50%. Keď u vás, keď tuto máme nákup za 50 eur, tam ho kúpite za 75, ale to predsa nie je problém. A už môžete mať to ubytovanie zdieľané. Chcete ušetriť? Nechoďte dvaja, poďte štyria. Prenajmete si jedno auto, môžete si ho zobrať trošku väčšie. Prenajom auta váš vie výsť 50 eur za dostupnejšie vozidlá. Ste tam štyria, zoberiete si nejaké Airbnbčko, ktoré si tiež zdieľate a zrazu tie kosti idú dole, keď si navaríte a zistíte, že vás to stojí podobne ako Turecko. Takže dá sa to urobiť aj lacno, ale nie je to až také jednoduché. Nie je to Vietnam, kde sa v hosteli ubytujete za 5 eur a bude tam krásne a čisto. Hostely v lete vedia stať aj 40 eur za noc, pretože je tam teda obrovský dopyt potom a je tam veľmi veľa aj tých single travelerov.
Island je krásna destinácia, každému odporúčam. Môžete ísť aj na 3 dni. Na tie 3 dni si nevyroberte veľké sústo. Pozrite sa na okolie Reykjaviku, na okolie Keflaviku. Urobte si pekné výlety okolo letiska, pekné hajky, prejdite sa, choďte sa okúpať, choďte sa niekam najesť. Pozrite si polárnu žiaru alebo polnočné slnko a nedajte si tých atrakcií veľmi veľa. Nesnažte sa za malú dobu vidieť veľa vecí. Nebude to dobré, zaplatíte za to zbytočne veľa, lebo aj ten benzín niečo stojí chodiť hore-dole a verte mi, aj prechádzka, ktorá trvá pol dňa, sa vám uloží v tej pamäti na celý život. A tých atrakcií je tam fakt kopec, už okolo letiska. Ja osobne trvalo mi 7 rokov, kým som precestoval ten Island tak komplexne, že som si vydal nejakú mapku, na ktorú som hrdý a označil som tam svoje miestečka a tých map je ale kopec. Hej. Trvalo mi asi 4 roky, kým som prešiel na Islande všetky cesty. Je ich kopec. Všetky tie označené, lebo tých neoznačených je samozrejme ešte viacej. A všetky, čo majú nejaké čísielko, som to kreslil na mape, som si prešiel. A verte mi, práve tie, o ktorých sa nehovorí, sú ešte magickejšie a vedia vám ponúknuť niečo, čo nie. Napríklad taký Hornstrandir a vo Vesfjordoch. Tam nie sú ani cesty. Tam vás musí doniesť trajekt a musíte tam kráčať 3 dní. Je to nezabudnutelné. Je to niečo, čo vám zmení život a pohľad na to, aký ste mali. A Island je geologický akože zázrak. Je to pomerne mladý ostrov, ktorý vznikol sopečnou erupciou. A chápať tie tektonické platne a všetko a ponoriť sa do toho už len z nejakých článkov na internete alebo z ich cedúl vás fascinuje. Fakt toho, že Island leží na dvoch tektonických platniach, tej americkej a európskej, je tiež fascinujúci. Takže sú tam miesta, kde môžete mať jednu nohu v Európe, jednu v Amerike. A môžete sa z toho teda tešiť. Island expanduje. Každým rokom sa jeho veľkosť zväčšuje. Stále je tam taká aktivita z toho jadra a stále som teda tie sopečné erupcie. Vo chvíli, keď nastane sopečná erupcia, letenky vystrelia hore a všetci tam chcú byť. Nie je to naopak, nikto nekričí a nebojí sa smrti. Práve naopak, je to obrovská atrakcia. Zrazu sa nedá pristať privátnym lietadlom, lebo tam je Jay-Z a Eric Clapton a rôzne celebrity z celého sveta, lebo práve toto je tá show, ktorú chcú vidieť. A je to skutočne fascinujúce. Ja mám rozprávať o gastronómii, takže by som aj povedal, že čo je veľmi typické pre tých Islandianov. A keď chodíte po Islande, vidíte tam stáda koní, vidíte tam veľa ovečiek, veľa všetkého. Práve to je to, čo Islandiania papajú. Áno, papajú aj koníky. Ja som teda dlhoročný vegán, nejem žiadne zvieratka, ani nič živočíšne. Nepríde mi zvláštne to, že jedia kone. Nevidím v tom taký rozdiel ako niekto, kto vegán nie je napríklad. Lebo pre mňa to, že niekto papá kravičku a papá koňa, tak nepríde mi to ako rozdiel. Na Island je to od 10. storočia, myslím, že to je 906, je zakázaný import koní. To znamená, že je tam jedno plemeno, čo je islandský pony a to je chovné plemeno, ktoré nemá tých chorob tak veľa, ktoré prežije zimu a je aj uspôsobené práve, sú to aj tie chovné a nielen tie závodné kone, ktoré oni papajú a to mäso je veľmi kvalitné. Ale nie je to teda ten najprávnejší artikel, ktorým sú ryby a jahnacie mäsko. To jahnacie mäso je veľmi kvalitné práve preto, že sú tam veľké kvóty na to, ako ich majú chovať. A každoročne sa tam deje taký hrútir, čo je zber oviec. Ľudia si myslia, že ovce žijú na voľno, ale nežijú na voľno. Oni utekajú tam po takých pastvinkách rôznych majiteľov, aj verejných. A potom všetci sadnú kedysi na kone, teraz na štvorkolky a naženú to stádo dokopy a farmári a ich priatelia si vyberajú svoje ovečky. A v zime sú teda sa tam pasú iba v tých bežných podmienkach alebo sú zatvorené, keď sú extrémne poveternostné alebo iné javy. S tými sopečnými erupciami a s tými zvieratkami treba tiež si uvedomiť to, že niekedy tie sopečné erupcie boli tak agresívne, že zabili aj 2/3 dobytka na Islande. Pretože prvoplánovo sa ľudia boja pri sopkách lávy. A najväčšie nebezpečenstvo sú plyny. Plyny tak ťažké, ktoré vyťahujú tie, ktoré potrebujeme. Čiže keď nie je kyslík, tak neprežije zviera. A jednoducho v tých zlých chvíľach ešte ten človek ako tak vie sa ratovať, ale o tie zvieratá sa postarať nedá. Islandenia boli veľmi chudobný národ kedysi. To sa určite riešilo už v predošlých prednáškach. A tá gastronomia je tomu prispôsobená.
že sa veľa bavíme o ľahkých plodinách, ako sú zemiaky. Bavíme sa áno o fermentovanom žraloku, lebo sa ľahko skladoval vo vnútri zemi. Bavíme sa o týchto zvieratkách, ako sú kravičky, jahňacie a tak ďalej, ale veľmi, veľmi kvalitné. Nie sú tam tie masové chovy, ktoré sú tuto bežné a majú veľké regule. Takže skutočne sa bavíme o veľmi kvalitnom mlieku, veľmi kvalitných syroch, veľmi kvalitných rybách. Nemôžete porovnať nejaké krevety, ktoré boli vypestované v umelom bazéne v Thajsku, ako tie, ktoré boli lovené na Islande. A takisto aj rybolov. Rybolov na Islande má obrovskú tradíciu. Mali preto aj jednu z vojen s Britániou a kvôli zónam, kde sa loviť dá a kde sa loviť nedá. Ale taká islandská treska a je niečo, čo aj mne doteraz chýba na tej vegánskej strave po rokoch, lebo, uh, lebo predstavte si, že aké more tu máme my, alebo odkiaľ nám idú tie ryby. Je nejaké Baltické more, do ktorého sa vypustili tak 3 jadrové elektrárne medzičasom. A potom tam máte Arktický oceán, ktorý obmýva po okolí celý ten Island. A tie ryby sú teda v inej kvalite a čerstvej. Takisto aj tými chladnými podmienkami. Takže veľký základ gastronómie sú jednoznačne ryby, homáre, jahňacie mäso. Takisto je pre nich veľmi typické spotrebovať všetko. Čo je pre mňa etické. To znamená, že niekomu príde nechutné, že majú festival Torablat, kde sa jedia vnútornosti zo zvierat, kde sa jedia bičie gule, kde sa je tuk z veľryby a podobné veci. Áno, spomenul som aj veľrybu, ku ktorej sa potom vrátim a snažím sa to spotrebovať. Islandiania majú stále kvóty na veľryby. Ja sám som teda vegánsky aktivista a snažím sa obhajovať práva zvierat. A toto je taký zaujímavý fakt, že Island je za toto demonizovaný, ale pri komerčnom rybolove tuniakov sa zabije cca 1000-násobne viac veľrýb ako pri kvotovanom love čohokoľvek. Keď ťaháte jednoducho, keď národy ako Čína a India bez žiadnych regulí ťahajú obrovské siete, čo si myslíte, že tam chytia len to, čo chcú, je tam všetko. A nemajú na to povolenie, veľrybu samozrejme hodia s dolamanými plutvičkami, so všetkým zničenú a vyškrabu 40% na, to je štatistické, to 40% morského dna je vyškrabaného kvôli takémuto rybolovi a tie spôsobia škody. Pričom to, že Islandiania, že im tam vyplaví veľrybu a potom ju spotrebujú, tak mi nepríde rozhodne to najhoršie, čo sa deje, alebo že ich majú zopár na ten lov. Majú prísne regule aj s tými rybičkami, majú prísne regule aj v supermarketoch, kde bežne najprv potrebujete predávať a preferovať, majú taký aj zákon na to, tie lokálne suroviny a potom môžete dovážať tie ostatné. To znamená, že sú aj rozdaňové úľavy pre tých farmárov, rôzne dotácie a skvelé je napríklad, čo si ľudia neuvedomujú, že oni majú ten dar tých skleníkov a pomocou skleníkov si vedia vypúsať všetko. Oni sú prví, ktorí bežne začali komerčne predstavať banány. Hej, na Islande, akože viem, že to je nejako science fiction, ale tak si to berte, že cez tú geotermálnu rúru prechádza teplo. Oni len vyvedú tým skleníkom a zrazu majú teplé podmienky a dokážu to. Čiže máte v vynikajúcej kvalite rôzne plodiny. Ja doteraz myslím na tie islandské paradajky, ktoré boli fantastické. Dobre, nie sú ako španielské, že to papame ako pomaranč, ale sú fakt skvelé. Takže je tam kopec toho jedla a kopec zvierat, ktoré sú typické pre Island. Na Islande je aj jedna Michelinová reštaurácia a to je Dill. Je o nej viacero videí, viacero dokumentov. A je to veľmi malá reštaurácia s pár miestami, ktorá je veľmi exkluzívna. Dá sa ale rezervovať to miesto, nie je to také, že mesiac čakáte ako v nejakej Nome alebo v lepších po svete. A práve ten kuchár sám poluje tie zvieratka, sám zbiera bylinky, používa, neviem, fermentuje si rôzne produkty, plodiny, robí si tam tie svoje závaraninky a vďaka tomu to má ten punč. Začal som tou najlepšou, aby som mohol pokračovať, lebo áno, viem, že sú aj takéto reštaurácie, ale potom je tam strašne veľa zaujímavých farmičiek, ktoré vám vedia urobiť od klasických jedál po vegánske. Prečo? Je to preto, že je dopyt. Keď raz majú turistov, ktorí chcú len zeleninku a rastlinné veci, tak ho tam budú mať. Čiže všade sa dobre napapáte.
avšak tie ceny nie sú najnižšie. A je to práve preto, že ten kuchár zarobí cez 3 000 eur a toľko, koľko si zaslúži a v tom jedle máte premietnúť tú prácu. Takže ja som nikdy nenadával na to, že to jedlo je drahé, lebo vedel som, že zarobí ten čašník, zarobí ten kuchár a napríklad Tringelt nie je súčasťou islandskej kultúry, lebo všetci sú férovo a dobre zaplatení. Um, Chcem teda vymenovať nejaké tie klíše, ktoré majú v gastronómii, čo je teda fermentovaný žalok. Fermentovaný žalok nie je bežný pokrm. Je to jedlo, ktorým zapíjajú ľudia rôzne. Dá si jedlo pri telke a dá si k tomu brejnivin, typický alkohol, hej. Čiže to nie je niečo, čo vás zasytí. Za to sušená treska, hardfiskur, je veľmi bežná pre nich, ale tiež ako taký snack, je to veľmi zdravé, má to viac ako 80% podiel proteínu. Potrebujete na to, aby sme mali sušenú rybu kilo, myslím, že potrebujete 7 kg, ale nie som si presne istý týmto číslom, ale je to o mnoho väčšie množstvo. A vlastne tá rybička je také biele, papajú to s maslom a je to veľmi teda tradičné, kúpite to na každej pumpe, viete si to dať aj vy v aute a viem vám to chutiť. Um, je tam ten svít, čo je vlastne jahňacia hlava. Nie je to bežné už v týchto rodinách. Skôr to obľúbuje taká staršia generácia. Je to preto, že sa snažili teda zúžitkovať všetky časti toho zvieratka. A je to teda normálne, aj v supermarkete viete kúpiť mrazenú hlavu jahňaciu, keďže ju nevyhadzujú, ktorú oni zapečú. Hej. A ja sa na tom smejem, že národné jedlo Islandianov je dneska pizza, lebo tam veľmi, veľmi veľká časť kultúry je práve tá donáška pici. Hej. Je to veľmi konvenčné, síte jedlo, dobré, ale majú tam rôzne spiny. Hej. Majú pizzu, na ktorej je špenát, cottage cheese a datle. A samozrejme majú aj pizzu, ktorá je s homárom. Tieto pizze si objednáte, nestojí to až tak veľa, dojdete domov, máte hotové jedlo a nemusíte sa s tým hrať, ale radi sa aj varia. Je tam tá tradícia, že varia doma, je to aj preto počasie. Jedna kamarátka mi povedala takú zaujímavú vec. Žila vo Švédsku a povedala mi, že až keď žila vo Švédsku, pochopila, prečo Švédi majú IKEA. Je to preto, že tak veľa času trávia doma. Presne tak. Islandiania aj vďaka počasiu trávia tiež veľa času doma. Čiže veľa čítajú, veľa sa vzdelávajú, veľa sa tam stretávajú, čiže sa aj veľa varí. Veľmi sa mi páči, že Islandian dbá na to, odkiaľ má tú surovinu, kde si ju kúpi, aké je kvality a snaží sa urobiť niečo nové. A predstavte si, že vás je tak málo, tak sa snažíte vyniknúť medzi ostatnými a hľadáte nové recepty. Veľmi je tam populárny koncept, ktorý sa volá, že Eldumrie. A pošlú vám suroviny, z ktorých si vy urobíte nový a nový recept. Čiže tak ako u nás je teraz taký ten boom krabičiek, že máte v krabičkách už hotové jedlo, tam im pošlú suroviny. A niekedy v leteckej kvalite, nesrandujem, že normálne do Akureyri z Reykjaviku príde lietadlom balíček, ktorý je plný čerstvých, zaujímavých vecí. Ten balíček aj na jeden večer stojí 60 eur, ale viete z toho urobiť trojchodové degustačné menu pre trojčlennú rodinu a viete sa zabaviť. Čiže veľmi veľa týchto aktivít majú aj doma s jedlom. Počúvam, je tu nejaká otázočka? Alebo tá? Halo, halo? Vidím tu Alexa, asi je ticho. Môžete sa ozvať, zapnúť si kameru alebo napísať do chatu. Hoci čo, som tomu otvorený. Dúfam, že to nie je vyčerpávajúce, čo teda rozprávam. Je to veľmi zaujímavé, Ľubo. Čo islandská voda? Islandská voda je jedna z najkvalitnejších vod na svete. U nás sa predávala dlhé roky pod brandom Aqua Angels. Bol som s tým súčinný, lebo som sprevádzal tých ľudí a predávali ju to za 6 eur liter. Nealkoholické pivko domáce. A k tomu sa dostaneme. Islandská voda je kvalitná. Je to preto, že väčšinu povrchu pokrýva ten čadič, čo je ten lávový kameň, dajme tomu. A tie minerály, čiže veľa tých vôd je aj 100 metrov pod tým pofiltrovaná. Aj o mnoho kvalitnejšie ako nejaký Evian alebo ľadovcová voda, na ktorý všetko sprchne z Afriky a tak.
ale je tam fakt kvalitná, skvelá voda, ktorá je dostupná v každej domácnosti, aj na každej pumpe. Mali strašne vtipnú kranavatnú kampaň, čiže voda z točky, a snažia sa vlastne ľudí motivovať tomu, aby pili tú vodu, aby si ju čapovali. Islandská voda je veľmi dobrá v pH, je veľmi jemná, má málo minerálov a všetkého a je tým pádom veľmi fantastická. Ja viem, že sú teda tu u nás je práve ten trend minerálok a tam je tá voda taká čistá a skutočne fajn. Islandiania pijú vodu studenú a voda z vodovodu má 3 až 4 stupne a je fantastická. Netreba si kupovať žiadne sítené vody a vôbec to tam ani nie je bežné, že by sa niekto kupoval. Je tam veľký Je mi trend soda chutná streamu. niečo, ptičko. Prepač, to sa stáva. Á, Ja mám tiež dve detičky inak. Moja dcera Atlas sa narodila práve na Islande a som na to strašne hrdý. No, ale čiže toľko k tej vode. Veľmi dôležité gastro na Islande je zmrzlina. A zmrzlina má obrovskú súčasť, teda za mňa, kultúry aj v tom, že je bežné zmrzlinu papať aj na Vianoce, aj na Silvestra a veľa ľudí sa spýta, že zmrzlina v zime a vyslovene povie, že ja som sa neroztopil. Samozrejme, je to pochuťka a zmrzlinu majú v rôznych formách a veľmi častá zmrzlina je Bragdarefur, čo je taká, je to zmrzlina, ktorú si s rôznymi vecami zmiešate. S kúskami čokolády, s kúskami nejakých gumených medvedíkov napríklad. Viete si to vymiešať v tom obchode. Najznámejšia zmrzlina je napríklad Brinia. Hej, má viacero pobočiek. Aspoň teda ja mám rád tú Briniu. Možno mi niekto hovorí iný, ale zmrzlinu kúpite aj na pumpe, zmrzlinu kúpite aj v kine. A takisto súčasť islandského gastra sú hotdogy, ktoré sú vo vysokej kvalite, z veľmi kvalitného mesa. Veľmi veľa z nich má podiel aj jahňacieho mesa. A hotdogy skutočne viete kúpiť tiež na pumpách, v supermarketoch, na rôznych miestach a sú to v lepšej kvalite než tie, ktoré poznáme tu. Veľmi, veľmi kultové a známe vo svete je samozrejme aj to, ako oni robia chlebík. To znamená, že zoberú ten rye bread a je to vlastne taký rážny chlebík, ktorý upečú v zemi. Vykopú jamu v zemi, dajú to tam a tá pôda je taká horúca, že vlastne vie upiecť aj chleba. Majú tam aj špobov napríklad, čo je veľmi zaujímavé. A aj tých viete teda papať. Tí sú inde. Každá časť Islandu má trošku inú tú gastronómiu a niečím iným špecifickým. Vrátim sa ešte k tomu turizmu, tak by som zadefinoval tie časti. Na tom západe, kde je vlastne aj ten Reykjavik, tak tam je teda ten Golden Circle, je tam centrum kultúry, viete si tam pozrieť rôzne múzeá, rôzne kiná. Inak múzeí je na Islande veľmi veľa. Je populárne urobiť múzeum tým, že majú veľa turistov a sú tam rôzne zaujímavé múzeá. Najväčšie klíšie je múzeum penisov v Reykjaviku, ale sú tam aj múzeá, ktoré sú, že osobné múzeum. Bol pán, ktorý nič nerobil, len zbieral veci, tak si otvoril nejaké osobné múzeum na dedine. Veľmi zaujímavé múzeum za mňa je múzeum Into the Arctic o explorerov. Je tam whale múzeum, čiže o veľrybách a o ich love a tak ďalej. Keď sme pri tých veľrybách, tak našťastie sa nielen lovia, ale aj obdivujú. Je tam veľký boom potom pozrieť si práve výlety na veľryby je krásne vysledovať. Väčšina agentúr má 99% pravdepodobnosť videnia veľryby a je to preto, že majú radary, vedia, kde sú a keď je zlé počasie, nevyplávajú a keď ich tam nevidia. A keď neuvidíte veľryby, tak vám dajú znova ten lístok, môžete ísť na ďalší deň, čo sa im oplatí, lebo turisti už nemajú čas. K ich veľkým atrakciám alebo k tomu, čo odporúčam, na Islande zažiť je teda ten kúpeľný svet, ktorý som spomínal. Je tam veľmi veľa hot springov. Ľudia si myslia, že sú teda prírodné, ale neodporúčam všetky tie diery v zemi, ktoré uvidíte a sú teplé, aj keď ich nájdete na nejakých blogoch, že tam je diera v zemi. Prosím vás, zamyslite sa, koľko tisíc ľudí už v tej diere bolo, kúpalo sa
a že to nikto nečistil. Takže ja som veľký fanušik správovaných bazénikov a hot springov, ktoré si niekto stará, kde je vedľa taká pokladnička, dáte tam pár euro a oplatí sa vám to. Tiež veľmi populárny turizmus na Islande je, keď si prenajete kemper, čiže máte autíčko, v ktorom už máte posteľ, ktoré je v noci vykurované a cestujete z atrakcie na atrakciu a je to tiež krásne, lebo máte veľkú slobodu, máte tam tú posteľ. Aj keď ten komfort je menší, ale je tam dostatok kempov, kde sa viete osprchovať, je tam dostatok púm, kde viete vykonať potrebu, aj keď je to teda ťažšie v tej prírode, kde odporúčam mať nejakú lopatku, vykopať si miestečko v zemi a zahrabať to tam, už keď treba a treba občas. Ale toto je tiež populárne na Islande. Veľmi zaujímavé je to, že na Islande je to najsevernejšie golfové ihrisko. Je práve v Akureyri. Takže keď chcete mať zaujímavý zážitok, môžete hrať golf pri polárnom kruhu. Veľmi zaujímaví sú ich vtáky, ktoré vyzerajú trošku ako tučniaky, ktoré môžete sledovať. Veľmi je tam skutočne veľa vecí, čo môžete robiť a stoja za to. Ja napríklad by som rád vypichol možnosť cesty na Island trajektom, ktorý odchádza z Dánska, Hirštalu, prechádza cez Sajerské ostrovy a dovezie vás na Island vašim vlastným autíčkom. Čo je tiež veľmi výhodné, ak máte nejaké väčšie auto alebo auto, ktoré máte radi a chcete ušetriť, tak vie stať 300 eur v zime, v lete 1000. Je to pre vaše auto, máte tam malú kajutu, plavíte sa a máte obrovský zážitok. A čo robiť, keď prídete na Island? Keby som mal povedať najzabavnejšie alebo aktivity, ktoré určite neminúť, tak je to za mňa to najjednoduchšie a to ísť do prírody a dať si nejaký hike. Najesť sa v lokálnej reštaurácii. Potom pozrieť si polárne žiary alebo polnočné slnko. Veľmi, veľmi populárne, už spomínané whale watching. V zime ľadové jaskyne, ktoré sú neuveriteľné. Vlastne môžete vojsť do ľadovca a vidíte ľadovú jaskynu, to je niečo fascinujúce. Sú rôzne aj tunely, aj urobené umelo, aj prírodne. A toto je ale hlavne v zime a v lete sú to to vnútrozemie, kde si môžete prenajať SUVčko a brodiť rieky. Áno, tam nie sú mosty, čiže že niekedy normálne vstúpite do rieky, ktorá je aj meter hlboká a sú tam špeciálne riečne brody prispôsobené a zrazu brodíte rieky. Úplný svet. Oni tým, že ten geotermálny prameň je v každom meste a v každej dedinke, tak väčšinou všade pri tej teplárni, ktorá distribuje teplo do všetkých domácností, je aj kúpalisko. Verejné kúpaliska sú lacné. Pre obyvateľov je to aj 30 eur na mesiac permanentka a pre turistov je to 15 eur jeden vstup. A je tam termálna voda, je to čisté, veľmi, veľmi často aj moderné, sú aj staršie kúpaliska, aj nové, ale bavíme sa o tom, že tobogány, sauny a potom máte aj luxusné spa zariadenia, ako je nielen ten Blue Lagoon, ale rád by som spomenul napríklad Forest Lagoon v Akureyri, rád by som spomenul Sky Lagoon, ktorý je v Reykjaviku priamo. To sú tak nádherné spa, že nebudete vedieť na to nikdy zabudnúť. Hej? Máte tam možnosť ísť prenajať si napríklad malé lietadlo. A budete tam traja s pilotom, vychádza to 250 eur na osobu a zrazu v malom lietadielku vidíte z táčej perspektívy niečo, čo sa vám ani nesnívalo. Na Islande je nespočetné množstvo vodopádov, takže sa stačí prejsť, postaviť sa pod vodopád a už to má zážitok. Môžete ísť kajakovať, môžete ísť šnoršľovať, máte potápačskú licenciu, môže sa ísť potápať. Je neuveriteľné potápať sa s veľrybami. Sú tam aj mnohé také vynaliezavé atrakcie, ako je napríklad yoga s veľrybami. A ako? Idete na paddleboard, idete na miesto, kde je veľa veľrýb a môžete tam vlastne na tom paddleboarde cvičiť jogu. To je taký akoby surf na vode. A je to veľmi fascinujúce, keď okolo vás pôjdu veľryby.
Máte tam rôzne zipliny, čiže závesia také tie kovové šnúry všelikde a môžete to zlaňovať. Je tam možnosť nejakého paraglidingu. Skočíte zo skaly a robíte strandy. Prenajať si štvorkolky a jazdiť tam niekde. Ono, ja napríklad mám rád ich kinokultúru, čiže ja rád chodím po filmklube, ktoré sú v Akureyri alebo v Reykjaviku a pôjdete do kina na bežný film, kde sú štandardne tie anglické titulky a, a, a užijete si to a pozrite si, ako reaguje na kino iná kultúra. Koncerty, bary. Koncerty sú úžasné, pretože častokrát aj skupiny, ak, skupiny, ktoré napríklad Kaleo, hej, bol predskokan pred Rolling Stones a mali 50 000 divákov, ale teraz na Islande vedia vystúpať pred 200 ľuďmi. Lístok je trošku drahší a zaplatíte za vstup 40 eur, aby sa im to zaplatilo, ale je to krásny zážitok, máte komorný koncert. Um, Dá sa tam skutočne toho robiť veľa. A teraz vám nehovorím zoznam toho, lebo každé mestečko alebo každá oblasť je na niečo iná a špecifická, hej, čo sa tam dá robiť. Mm, Najčastejšie to je ale práve ten sightseeing, čiže chodenie po atrakciách a objavovanie tej krásnej prírody. Um, je to pre mňa krajina, ktorá má strašne veľa čo ponúknuť a netreba sa jej báť. Ľudia sa jej boja kvôli tej zime, kvôli tej cene, tej zime. Keď sa oblečiete a poriadne, tak to zima vám nebude. Stačí vám jedno, dvoje termo. Veľa vrstiev, hej. A aj v -20, keď je tá najväčšia zima na severe, to zvládnete s dobrou bundou a keď vám je teplo, tak dávate dole tie vrstvy. Vždycky je ľahšie ošúpať cibulu, ako si ju vymyslieť. A potom po náročnom dni pôjdete na okraj fjordu, pôjdete tam do napustenej, horúcej kade s vodou a poviem vám, keď tam 40 minút budete v tej teplej vodičke, aj vy a polárne žiary a váš partner a zrazu cítite ten najčerstvejší vzduch, čo ste v živote cítili, tak po tých 40 minútach v tej kadi vám bude tak teplo, že vlezete aj do toho ľadového fjordu, kde sú 3 stupne a budete si to zaplávať na chvíľočku a potom sa vrátite. Keď máte srdcové problémy, prosím, nerobte to. A keď ochutnáte rôzne z ich jedál, ktoré sú veľmi prepáčte, len som prevádzka, chodia občas okolo mi tu ľudia kývať. Keď ochutnáte nejaké jedlá, ktoré sú špecifické pre nich, majú tam chleby, ktorý nám pripomína lokšu, majú tam zemiakový šalát, majú tam karamelovú čokoládu so slaným karamelom, ktorá je unikátna. Majú tam pre mňa nie je exotika, keď poviem na Slovensku exotika, tak si predstaví človek nejakú Áziu, hej. To sú obrovské krajiny, milióny ľudí odtiaľ pochádzajú. Ale Island je taká práva exotika, kde je pár tých obyvateľov, kde môžete vnímať všetko. To, čo som nepovedal, je tá kultúra, ku ktorej patrí vysoký intelekt, rovnoprávnosť, férovosť a, a otvorenosť aj novým veciam. A je fascinujúce teda chodiť tam či už na kultúrne podujatia alebo iné veci. Takmer hodinu už rozprávam, je to monológ, je to pre mňa ťažké, ak mám byť úprimný a veľmi dúfam, že to niekto počúva a niekoho to baví. Ja teda do dnešného dňa koordinujem zájazdy na Island, hlavne tej lepšej klientele alebo väčším skupinkám, ktorí majú záujem mať komplexný výlet a nechcú sa trápiť tým, čo vidieť, aby im s tým niekto poradil. Aj keď už som úprimne na Islande nebol viac ako rok, čo ma trápi a veľmi to chýba. Ale veľmi rád zodpoviem otázky. Častokrát sa ľudia pýtajú veľmi odborné otázky na konkrétne miesto, konkrétnu destináciu, atrakciu, prechod alebo niečo. A myslím, že som kompetentne odpovedať. Ak máte také otázky, som tu pre vás a prepáčte, že len taký krátky priestor na to dávam. Ale počúvam. Je niekto, kto by sa chcel niečo spýtať? Ticho a ja. Ja ti chcem ubezpečiť, že to bolo veľmi putavé.
Áno, A aj Alex ti presne toto píše. Vôbec nevyzerá, že je to pre teba ťažké, veľmi dobre sa to počúva. áno, Plne súhlasím. áno, ďakujeme. Takže tak, choďte sa pozrieť na Island, nebojte sa toho. Keď nemáte tie peniažky, dá sa to urobiť aj za lacno, dá sa nakúpať v supermarketoch, dá sa stanovať, alebo sa to dá pošerovať s ostatnými. Ak tie peniažky máte, ale nemáte čas, nebojte sa, aj za 3 dní viete vidieť veľa vecí, viete si to užiť. Lety sú pravidelné, sú z Viedne alebo z Budapešti, alebo aj z Krakova. Dajú sa kúpiť aj za 20 eur. Je to skutočne, tie letenky sa dajú chytiť lacno a viete si to užiť. A každému to odporúčam. Nie je to typická destinácia pre Slovákov, tam nie je teplo a lacno, je tam chladno a drahšie ako u nás, ale vie vám to dať viac do života, ako si myslíte a vie vás to trošku tak spomaliť a dať vám nadhľad. To je krásne. A keď sme pri tom nadhľade, možno nám ešte prosím povedz niečo o pohľade na Island z výšky. Na Island z výšky? Že ako vyzerá Island z výšky? A možno, No aké sú možnosti turistické? Ty si myslím spomínal nejaký vrtulník alebo nejaké takéto možnosti. áno, áno, áno. Akože nie je neštandardné ísť aj na výlet vrtuľníkom, ktorý je teda drahší, ale je to teda krásne, alebo tým lietadielkom malým. A sledovať tie ľadovce, delty riek, rôzne pohoria, ktoré práve sú tam tektonické dosky vidno, hej. Čiže to je krásne, pozrieť na to z staršej perspektívy. To už lacná záležitosť nie je. Keď máte drona, vie to byť lacnejšie, keď sa pozrite cez neho, ale dá sa prenajať helikoptéra, vie tam byť viacej ľudí a tá helikoptéra sa dá reálne už od 200 eur urobiť. A ja som mal aj to šťastie, že som viackrát turistami letel nad eruptujúcou sopkou a pozerať sa na to, vidieť nekonečno v pozadí slnko a obláčiky a oceán a do toho chrliacu stopku, tak vtedy si človek povie, že sme strašne maličkí a že sme tu tak krátko a ten svet si niečo robí už milióny rokov. A tu je nejaká otázočka, že? Na čo by sa pozor, aby si chceli s dieťaťom? Uh, ako oživiť? Na Islande je veľmi veľa detských ihristiek. Teda prečam tú otázku, že ako by sa to dalo oživiť dieťaťko na Islande. Veľmi, veľmi veľa detských ihristiek je na Islande, čo je skvelé. Čiže pri tých kúpaliskách častokrát sú aj detské ihriská. Dá sa na kúpalisku kúpiť detská plienočka na kúpanie, čiže on si tiež užije aj tie rôzne teplé pramene, rôzne ihriská, dokonca sa dá zohnať aj rôzny babysitting. Teda ja som zháňal, že idete si niekam zacvičiť, niekto máme postražiť dieťatko, ale dieťa si to vie užiť, je to jednoduché, lebo tam nie sú nejaké epidemiologické hrozby alebo nejaké iné nebezpečenstvo. Trošku si treba dať na to pozor, aby ste mali ubytko zabezpečené, aby ste nedostali niekde spať v aute, lebo to sa môže stať, že napríklad nedostanete na váš hotel, keďže je zlé počasie a musíte zostať niekde lokálne, ale veľmi ochotne a radi vám pomôžu. Je tam veľká sieť nemocníc, čiže ak je akýkoľvek zdravotný problém, tak tiež vám rýchlo pomôžu. Čiže oživenie pre to dieťa sú práve tie ihriska a tá príroda. Tak deti sa tešia, akože keď pozriete veľryby, keď idete na tú loďku a dajú tam tú kombinésku a kakao horúce a čakáte, kým vyskočí z oceánu ryba, ktorá je vo veľkosti autobusu, tak to je niečo, čo to dieťa nikdy nezabudne. Takisto gejzír, pre mňa to až také putavé nie je, že sa horúci tlak vody vymrští do zeme, ale tomu dieťaťu to zmení život. Takisto aj tá zima a už len to, že žije na nejakej severskej krajine, taká tá ľadová rozprávka. Napríklad je tam Santov domček v Akureyri, že idete do domu, kde akože žije Santa Claus a sú tam rôzne takéto atrakcie aj pre tých najmenších. Myslia na to ľudia a je bežné cestovať s dieťatkom tam. Treba kvalitnú detskú sedačku do toho auta, keď sa prenajme, alebo len informovať autobus, že máte dieťatko a dajú vám podsedák a je to veľmi konvenčné. Tak, je to tam. Super. Myslím, že sme vyčerpali čas. Áno, asi rozprávača. Bolo to naozaj veľmi príjemné a veľmi hodnotné rozprávanie.
A ďakujeme veľmi pekne, Ľubo, a určite Čas. sme s tebou ešte v kontakte aj vo vzťahu ku pokračovaniu tohto projektu, takže budeme sa veľmi tešiť. A ja ďakujem za priestor a teším sa, že sú takéto krásne projekty. A dúfam teda, že sa uvidíme aj osobne, či v Košiciach alebo v Bratislave. Dáme ešte Kdekoľvek. všetko vedieť. Ďakujem. Majte sa krásne. Pekný večer všetkým. Ďakujeme. Viete.